Musíš tam ty obrážky dávat. Robíš obklady? Obklady? Hej, obklady je také. Řešitko, nie, normálne, co k tomu patrí, kuráčko. Kuráčko. Nie znam, to je raz u lapy sa. Tak, to je jedno, co budeme robiť. Nemusíme robiť, nie? Chuj z tého. Ja som prvú diagnostiku, prvú roky do Trávy, 5 roky do DV, 13 roky proti zvláde, na Rivo, na Tyš. Je to jedno, bolo by mali to čveta, pokodino, pokodino. Hej? Hej? Hej, 13 roky proti zvláde, na Rivo. Všetko mi robí, a čo mi robí? Ja by ste slavný elektrikár potom. Nie, elektrikár, boli buráre i buráre, ja som myslím na roku budárom. Hej. Na 3 roky som budú na výrobom, tak som robil elektriku i vodu. Dnešnej vodu som prišla, keď treba. Robil. Potom dobre, keď na tým si slúbil. Ale ste mali školu elektrikársku? Ja som hovoril do Zlíny, že ho by to spolu, do Zlíny. Hej. Eriok, štyri, na Šrejku. Jaj. Podobné diagnózy v Kanovi. Musíte nás potom nechce mať. A to nie je to spolu, do Prahy, že nie znam robiť. Ja to robím, lebo je vládka tam bolo 225 zapisantov. Každý môže hneď rád, ja neviem, že sa všetko, že dali mi robiť, že to všetko.